5. december. Počúvaj dobre, čo ti poviem. Čas sa mi už kráti. Nesmiem ti prezradiť, prečo som sa ti zjavil. Prišiel som ťa len upozorniť, že máš ešte možnosť a nádej vyvarovať sa môjho osudu. Vďaka mne máš tú možnosť a nádej, Ebenezer. Vždy si mi bol dobrým priateľom. Ďakujem ti. Prídu za tebou 3 duchovia. To je tá nádej, čo si mi spomenul Jacob? Áno, Tuším, by som sa radšej obišiel bez nich. bez ich návštevy sa ti nepošťastí vyhnúť sa ceste, po ktorej kráčam ja. Prvého čakaj zajtra, keď hodiny odbijú 1. A nemohli by prísť všetci 3 odrazu, aby som to mal za sebou, Jacob? Druhého čakaj ďalšiu noc o tej istej hodine. Tretí príde 3. noc, keď doznie ozvena posledného úderu 12. Pousiluj sa, aby si ma už nikdy nevidel a vo vlastnom záujme maj toto naše dnešné stretnutie vždy na pamäti. Po týchto slovách si prízrak vzal šatku a znovu si ňou obviazal hlavu. Čo si zaklaplo a Scrooge podľa toho usúdil, že prízrak má čeľuste opäť pokope. Marley vstal, reťaz mal prehodenú cez chrbát a pospiatky začal ustupovať k obloku, ktorý sa začal pomaly otvárať. Keď bol pri ňom, bol už otvorený dokorán a prízrak vtedy kývnutím ruky zavolal Scroogea. Ten k nemu postupne vykročil a zastal asi 2 kroky od ducha, pretože ho zarazili a vyľakali hlasy zvonku. Kvílenie a nárek plný nevyslovne žalostnej ľútosti a sebaobviňovania. Prízrak chvíľu počúval tento trúchlivý žalospev a potom sa vzniesol do pochmúrnej, temnej noci. Scrooge prikročil k obloku, zúfalo chcel vedieť, čo to má znamenať. Pozrel sa von. Vzduch bol plný horekujúcich prízrakov, nepokojne sa náhliacich sem a tam. Každý z nich vliekol podobnú reťaz, ako mal Marleyho duch. Mnohých z nich za života Scrooge dobre poznal. Scrooge nevedel, či sa vidiny rozplynuli do hmly, alebo ich hmla zahalila, ale zmizli. A ich hlasy zmlkli a noc bola znovu taká, ako keď kráčal domov. Zatvoril oblok a skontroloval dvere, ktorými Marleyho duch vstúpil. Boli zamknuté na 2 západy, ako to vlastnoručne urobil, a aj zástrčka zostala na mieste. Bol veľmi ústatý, či od prežitého vzrušenia, alebo celodennej námahy, či od pohľadu na neviditeľný svet, alebo po smutnom rozhovore s duchom. Ani sa nevyzliekol, ľahol si a hneď zaspal.